Teda, čo ti ľudia, sme tu u ďalšej časti z Medal of Honor. Pokúšame sa prejsť toto veľké búdisko. No, tak by som to ani nezanazval. Čo? Veď to bola priama trefa. A oni sú tak zamaskovaní, že ich prd vidno. A do trávy len tak ako idiot nechcem striedať. OK, tak a priamo späť. Ježiš. Veď oni tam už ani nie sú. Striedam tu do zeleniny. OK, berem snajpu. Vy ich vidíte, alebo ja nie? Jasné, tu je jeden. Teraz som si všimol. Musím mať asi... Čo? Jak ja môžem striedať po jednom, keď ma druhý strieda zozadu? Veď to sa nedá, ja nemám 100 životov. A to už prestante štvať. Viete čo? Iná taktika. Vrátim sa, nájdem životy a potom pôjdem späť. S tou starou taktikou to nefunguje. Jeden z tých dvoch. Žiaden ani život. Obyčajných blbých 23 životov. Tu bola lekárnička. Dáme si ju. A teraz môžeme ísť. Teraz určite sa nahrnú 10 správa, 20 zľava. No nič, nevadí. Utekáme. Táto misia je... Neviem, či je to iba na mňa, alebo aj na vás také ťažké, ale na mňa je to určite veľmi ťažké. Našťastie sa im môžem skúsiť vyhybať. Jak môžu oni byť takí silní, aj takí slabí proti nim? Asi som skôr mal povedať, že hrajem na hardcore. Čo? Ľudia, videli ste to? To sa nedá. Neprekonateľná hra, jak sa hovorí. Ťa zastrelím. Sú už mŕtvi dávno. No iba 23 životov. Dobre, ideme pre tú lekárničku. Si by sa nám hodila ešte jedna. Tam si potom už budem musieť dávať bacha, že za mnou idú ďalší doty. Jak by som to povedal, ďalší hajzli. Alebo pes. Čo nemôžem mať toto? Aspoň jedného vojaka. Ty mi život neuberieš, neboj sa. Oh. Čo si o sebe už teraz o sebe nemyslíte až tak, nie? Mám na to len zo pár slov. Je mi ne. Je to možno, že vážne hrajem na hardcore. Je mi ne, ty zasraný čokel, môžeš ma nechať ho aspoň zabiť a prebiť si? To ja zase neviem zabiť teba. Ty už mi problémy nerobíš. Dobre, môžeme ísť. Z toho liste vôbec nič nevidno. To mi hrozne vadí, to je proti mne hrozne fér. Berieme si životy a môžeme už utekať.
Bež, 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 bež. 2 misie a toľko času. Viete, koľko veľa času mi zabrali tieto 2 misie ešte. To všetko. Oh. Kde si? Viete čo ľudia, ale ja mám taký teraz pocit, že to nakoniec bude hardcore. Nie easy. Pusti ma, pusti ma. Konečne. Mi nechce povedať, keď ma ešte bude niekto naháňať, no to má asi picne. Zvládli sme to, takže ideme dať. Čauky.